Kryptominery sú často kvôli vysokému výkonu hlučné. Ako ho vieme odhlučniť? Jedna z najlacnejších možností je odhlučňovať si zvod s pohlcujúcou penou. Týmto znížime hlučnosť o približne 30%. Ako ho vieme odhlučniť viac? Ďalšia a o mnoho efektívnejšia možnosť je radiálny ventilátor. Tým sa zároveň zbavíme 4 vysokootáčkových ventilátorov. Ďalšie zamedzenie hluku dosiahneme vývodovou rúrou, ktorá nám posunie nahriatý vzduch z miestnosti preč, čím zníži teplotu a zároveň pohltí hluk.